Takže čaute, ja vás vítam od Alšera a dnes ja budú nájsť na YouTube Shorts nejaké green screen decko alebo dospeláka, to je jedno. Práve teraz sme na inkognito režim, aby YouTube nevedel nič o mňa, vôbec nič. To proto je tu, že skúste niečo vyhľadať. No, vyhľadám ti tvoju ric. Tak ideme nájsť nejaké green screen človeka. To je idiot, ktorý kradá videa. A toto je prvé, ako sú také ženy, ktoré tam tancujú na niečo. No, a tam nejaká copyright pesnička, určite je to. Žiadne green screen decko alebo dospelák, tak ideme tu. To je nejaká mačka. A jaký týpek na motorky. Tá mačka je to trošku povedomá. Neklamem. Čo to je za efekt, ktorý jej Zem, až koľko mesiacov tam dáš? 1 000 000 mesiacov. 50 mesiacov. 1000, ne, viac ako 1000, 1300 zemov, ty kokos, hej, to čo to je, hej? Ty kokos, hej, to čo bolo vôbec, ja ani neviem. Sú také zapalovače, ne, to sú na olehne. Ale do pič, to je reklama. Týpek nabušený, hej, poďte sa. To nie je žiadny spôsob, že to on robil, že sa tam levitoval si čo nič. A tá žena bude zrušená, alebo ne? Nevyzerá mnou na tento bilný telefon. Wow, zajímavé. Ako tam robí na jej obočie. To nie je naozaj si pištol, ne, to je iba vodný pištol. Ten typek ja tam strelal s jeho vodným pištolem všude. Aj na McDonald's. Dobre, ideme na ďalší short. A taká žena zase. To je zase aká reklama, hej. A do prdele. Čo to je za video, hej? Prečo ona plešatá? Zvláštne. A zase táto pani, ktorá robí klavesnici zo všelijakých týchto hračky, alebo čo to. A tentokrát to robí z hotoku. No, to som videl. To mám pocit, že som to videl. A toto ne. Čo dojče je toto? To je za divné. To sú také želatiny. Žiadne green screen decko. Mám aké prekvapenie. Stále žiadne green screen decko? Ne. Lollipops robia YouTube Shorts. Teda, oni robia YouTube Shorts, ja si pamätám, ako State 12 na nich reagoval. A to je kanál pre malé devčatá. Tento typek má tu mesíčko a hranúky, hej. Aj tí kokos, aj pomaranč si tam dáva. Neraz radšej citrón. Ne, pomaranč radšej. Cibula aj paprika, hej. Ten týpek sa dobre naje. Nope. Listen, nerd, I don't feel real. Swag edition. A mám pocit, že som to už videl. Áno, to som to už videl, to je teda čo isté videa. Sponzorované ako v Ríti. Žiadne green screen decko. Čo je toho videa? Nič. Dobre, ideme to skúsiť ešte raz. Či tu vôbec bude nejaké green screen decko alebo dospelák. Tak dlho to trvá. A stále
Nič, dobre, ale stále nič. Zase to AI videa, kde oni to robili cez nejaký AI stránku. To je úplne jasné, že to robili cez AI. Čert vyzeral trošku roztomil. A toto je Ježiš, že? Áno, musíme používať Ježiš na lajky od oveľačov. No, počkáš, nehlasal som toto video predtým. Nehlasal som to video. Mám pocit, že áno. No. Tá žena má ale veľkú pusu a si môže pcháč jeden veľký a bude mať ticho. Nič. Počkaj. Viete ten kanál tam dole, no, to je divné. Prečo to je o dvakrát? To je taký nabúšaný týpek, hej, rozbijem to. Naozaj, kde je green screen, decko, hej, kde do prdele si ty? Som nenašol žiadne green screen, decko. Si už prestali? Ne, to by bolo sprosté, hej. Hey Suzy, what do you wanna give me dinner? Hey, Ricky Berwick. A poznám tohto youtubera. Tá okolo tam tancuje. Čo má v pusi tá pani? Má v pusi aký špendlík, alebo čo? A tá devča tam si dá aké píče. No, to je píče. Hello Kitty. Dislike. Trvá milión rokov. Kde je green screen, decko? Toto je tak sprosté, hej. Green screen, decko. Alebo dospelák. Kde ste vy? Kde sa zmysli najednou? To je divné, že oni tu najednou nejsú. Mám pocit, že som... počkať. Zelené pozadie s kanálom akým? Tu je napísané, že zelené pozadie s kanálom... Tam je napísané Avery Cyrus 24. Idem nájsť to... kokota, ktorý sa tam schová ako green screen buzerant. Kde si? Kde je on? Ja ho tu nikde nevidím. Kde do piče išiel? Kde do iči išiel? On je neviditeľný. On je neviditeľný. Sa tam naozaj schoval, ako to je zera. Toto pani tu robí keramiku, alebo čo tu robí ona. A ten green screen človek je dosť ako green screen človek. Neviditeľný. Nikde ho nevidím. A tam napísané, že zelené pozadie. Tak to znamená, že som našol len z tých kokotov. A uvidíme. Keď klikneme na toto video. Pozrite sa. Takhle oni majú vyzerať. A že sa majú pozerať toto video a nič nepovedať. A tu je jeden z nich. Pozrite sa. Tu je ten kokotko tam v rohu. Jo, tak sa tam pozerá, čumí na to video. A tu je taký starý pán. Ukáž toho starého pána. Prečo sú to viacerí, hej? Čo tu robia títo green screen kokoti, hej? Oni ovládajú YouTube 146 lajkov. Ale niektoré z týchto videí dostávajú viac sanúče, než to pôvodné video. Áno, neveríš tomu? Ale oni dostávajú viac sanúče, než to pôvodné video. Ale toto video má 39 minút zanúče, viete to pôvodné, ale títo green screen dostávajú celkom ne tak moc dobre zanúče ako to pôvodné video. Okrem tento tu 7 milión zanúče, ako aký tupček tam v rohu. Ja sa pozerám na to video a nič nekomentuje. Hej, komentuj niečo, povedz slovo. Akékoľvek slovo, týpku. Nič nehovoríš. Sprosťak jeden. Áno, tak ľahké teraz dostať
milióny a milióny zhlédnutie. Nasto, aby ste sa pozerali na TikTok video, ktoré je skoro na 10 minút o tejto piči sprostej sa sniperov. Môžete si dať rolu váš sprostý tvár a zmenšiť si to tak moc, že tie iPad decka alebo tie generácie alfa decka to neuvidia a sa pozerajú toto video, ale dostanete milióny a milióny zhlédnutia. Konečne našli to sprosté green screen kokotko. Takže ak sa vám toto video páči, nezabudnite dať like, odber, ešte zvonček vedľa toho, takže čaute ľudia.